Takže čaute ľudia, vítajte u mojho videa. A v tomto videu vám chcem ukázať, jak natáčať cez niečo takéto. A tu bude kačer. Takže prvé čo ideme na internet, prepáčte, to mám len SFGame. Takže kam to ideme, takže google.sk. What the heck? Trio? Divné. Takže pôjdete načukáte A, tu B, Kacher a dáte to prvé. Takže stiahnete si, kliknete na toto, ono sa vám to automaticky bude stiahovať, proste uložíte si to, kde chcete. Vidíte, tu máte aj takéto. Stiahnete si to a ukáže sa vám niečo takéto, takže kde si to chcete, kde sa vám to video bude ukladať. Takže mne sa to ukladá do teraz, kde to je, tak teraz dokumenty a sa mi to proste ukladá do videa proste. A tu sa mi to ukladáte videa. Vidíte, tu sa mi to proste ukladáte videa, to si to vymažeme, tak Vegasko nechcem. Tak a proste to si nastavíte, kde to chcete, aby sa vám to ukladalo. Máte povoliť rýchle sťahovanie, turbo, čo viem. Enable YouTube HD, to si zaškrknete. Tu si vloží, tu si dáte, jakom profile toho chcete proste, neviem ak to dáte, tu máte Streamcatcher, to neviem. Tu si nastavíte mikrofón, tu si dáte master volume, tu si zasa nastavíte, kde si to chcete a tu máte zastaviť po 60 vteřinách, to znamená, zastaví sa vám to po 60 sekúnd, ale to si zaškrknúť nemusíte, start spoždenie, takže keď si napríklad chcete mať spoždenie pre nahrávanie videa, tak si to zaškrknete, minimize on start, to ja asi nedávam, mohol by som, to je keď sa začnete nahrávať, že sa vám to hneď zminimalizuje, takže nahrávať kurzor, to že nahrávate kurzor, nasledujúci ukazateľ nižší, to nepotrebujete, toto tiež, a uset case, to chcete, aby ste mali skratky. Takže, aby ste mali proste skratky, že nemusíte na toto klikať, ale proste dáte začknete len F7. To sa dá nastaviť, neviem koľko. Potom tu máte stop, tu keď sa vám nahráva video, tu si môžete ho dať prehrať. Ďalej. To si zase vyložíte, ja neviem, proste ja si to nemám tak. Tu si môžete dať na disk, to čo nahráte. Audio record. A tu mikrofón si nastavíte master volume, zachytiť zvuk z reproduktoru. Ja nemám reproduktory, keď máte reproduktory, tak si to zaškrknite. Output settings, to ja si to nehávam tak proste. Channel, stereo, proste si to nehávam. Zase si to nastavíte, top Windows, zobraziť vlny grafiky. What the hell? Nie. Takže toto je na tento tutoriálek menší všetko, ja sa s vami lúčim a čusky busky, autobusky.